Dobrý deň, ale nie, robím si srandu. Iba tak pre zaujímavosť, poprvýkrát, no nie už poprvýkrát, už asi tak po tretíkrát som sa vrátil, asi tak po 3 alebo po týždni, neviem, alebo po 2. Proste ma napadlo tak iba, že spravím video, ako keby taký sketch, že spravíte, že mi napíšete nejaké vtipy do komentárov a keď sa proste zasmejem, tak proste ukončím video. Takže asi do nejakého mesiaca nie, do nejakých 2 týždňov si počkám a keď mi napíšete do komentárov nejakých 30, tak kľudne o tom natočím video. Takže čus!